Predstavujeme najpokročilejší spôsob sterilizácie a sušenia fliaš, častí pumpy a príslušenstva. Baby Bretsa One Step Sterilizer Dryer Advanced. S tlačením jedného tlačidla Sterilizer Dryer Advanced automaticky sterilizuje a suší fľaše, časti pumpy a ďalšie príslušenstvo pomocou prírodnej pary, ktorá zabíja 99,9% baktérií. Následne ich vysuší až o 33% rýchlejšie. Tento revolučný prístroj má integrovaný HEPA filter, ktorý zabezpečuje sušenie vzduchom, ktorý je 95% bez baktérií. Sterilizer Dryer Advanced pojme až 8 fliaš, čo je najvyššia kapacita medzi sterilizátorom. Má aj jedinečný podnos, ktorý zvládne 2 kompletné sady častí pumpy. 4 rôzne spôsoby použitia. Prispôsobí sa vašim potrebám. Už žiadne plýtvanie časom pri sterilizácii vo viacej vode alebo sušení na nečistom, nesterilnom sušiaku. Sterilizujte a sušte pokročilým spôsobom s Baby Bretsa One Step Sterilizer Dryer Advanced.